Ahojte, opäť vás vítam pri ďalšom zaujímavom videu. Volám sa Henrieta Kováčová a toto video bude o 12 najdôležitejších radách začínajúcim umelcom. Toto je 12 vecí, ktoré som si všimla všeobecne, ak sledujem nejakých začínajúcich portrétistov alebo ak začínate maľovať nejaké obrazy a snažíte sa zdokonaliť. Tak toto sú veci, ktoré som si všimla, že by bolo treba napraviť. Ostatné rady a dôležité tipy nájdete medzi ostatnými videami na tomto mojom YouTube kanáli. Takže poďme na to. Prvá rada. Kresbu nerozmazávajte prstami. Ak kreslíte portrét, používajte na to špeciálne papierové roztieradlá. Nepoužívajte prsty, pretože prsty vám celú tú kresbu môžu zašpiniť, umazať, pretože prst je koniec koncov mastný, takže tá kresba potom celkovo môže vyzerať dosť špinavo. Celkovo rozmazávajte portrét čo najmenej. Ja viem, že sa snažíte, aby portrét vyzeral čo najrealistickejšie a podobal sa fotografii, ale nezabudnite tam dať šrafúru a kresliť, nerozmazávať. Ak maľujete obraz, nech je to čokoľvek, robte podmaľbu. Podmaľba je vlastne základné rozčlenenie farieb, plôch a taká základná primárna vrstva, takže nevynechávať podmaľbu. Keď začínate kresliť a chcete sa zdokonaliť čo najrýchlejšie, nejaká extra skrátka k tomu nevedie, dôležité je stále kresliť, tak ako keď chcete športovať, dosiahnuť nejaké výsledky, musíte cvičiť a trénovať, takisto to platí aj o kreslení. Dôležité je kresliť objekty naživo, či už je to portrét, krajina alebo nejaké zátišie. Iné je to, ak si námet vyberiete sami si vytvoríte kompozíciu, svetlo a tak ďalej. Je to predsa len iné ako fotografia a je to základ kresby a tvorby. Nezabudnite používať kvalitné výtvarné pomôcky, pre umelcov nie školské výtvarné potreby, ale kvalitné ceruzky, farby, aj štece a samozrejme aj podklad, plátno, výkres. Pri maľovaní čiernu používajte čo najmenej, mám o tom aj samostatné video, čierna špiní farby, ak použijete na obraze príliš veľa čiernej, v kontraste s tou farebnou plochou to potom nepôsobí dobre. Čiernu treba eliminovať a používať ju naozaj iba na nevyhnutných miestach. Skúste viac miešať farby. Námety na obrazy si vyberajte vlastné, to znamená, môžete skúšať maľovať podľa predlohy niekoho iného, ale netvorte znova tie isté maky, tie isté západy slnka, tie isté, ako sa niekedy maľovali vo veľkom palmy a iné kýčové obrázky, ale hľadajte si vlastné námety, ktorými chcete vy niečo vyjadriť. Samozrejme je fajn, ak maľujete podľa iných umelcov, zoberiete si napríklad predlohu nejakého starého majstra z dejín umenia, aj na tom sa môžete učiť, ale potom tvorte vlastné diela. S týmto súvisí aj ďalší bod, čiže učte sa od iných umelcov, vzdelávajte sa, choďte na rôzne kurzy, čítajte knihy a teda aj vzdelanie je veľmi dôležité, pretože existujú určité výtvarné princípy a zákonitosti ako kompozícia, zlatý rez, perspektíva, miešanie farieb a tak ďalej. Nemôžete sa tváriť, že ja som to tak chcel, to bol zámer a tak to má byť. Pretože to je častý argument viacerých amatérských pretože to je argument často neerudovaných výtvarníkov. Kompozícia je takisto veľmi dôležitá. Všetko je dôležité, čiže vzdelanie určite odporúčam, študujte. Ak už obraz fotíte, keď ho už máte hotový, nezabudnite ho fotiť na dennom svetle, nie pri večernom umelom osvetlení. Foťte dielo vždy zhora alebo kolmo spredu, nie z boku, aby nedošlo k nejakej perspektíve, ale hlavne foťte za denného svetla. Aj na to pozor, lebo obrazy sa naozaj ťažko fotia. Ďalšia zaujímavá rada je, že pri kreslení nepoužívajte mriežku.
prenášanie pomerov 1 k 1 alebo 1 ku 2 alebo 1 ku 3, ak skreslíte z malého obrázku a zväčšujete námet na veľký obraz, tak áno, môže to pomôcť, ale nerobte si z toho takú skratku, že centimetr po centimetri teraz prenášate. Skúste kresliť od oka tak, ako to vidíte, a s tým súvisí ten bod o kreslení naživo, tak ako model pred sebou vidíte. Na obraze pracujte ako na celku, nie po kúskoch, to je ďalšia moja rada. Neodporúčam postupovať, že najprv celé oko vypracujeme, potom nos, potom ucho, potom tu nejaký štvorček, potom tu nejaký štvorček do detailov, lebo potom vám tie plochy navzájom nemusia spolu ladiť, ani farebne, ani proporčne. Obraz sa maľuje vždy ako celok, preto hovorím o podmaľbe, ďalšej vrstve, tak ako to vidíte v iných mojich videách. Pracujeme, či už kreslíme alebo maľujeme na diele naraz. Určite vám veľmi pomôže, ak budete navštevovať galérie, ak budete mať možnosť rozprávať sa s inými umelcami, môže vás to inšpirovať, môžete sa takisto niečo tým pádom naučiť, vidieť diela iných autorov naživo, ako sú vystavené v galérii, vám to takisto môže veľa priniesť. Ak máte ďalšie nápady, čo by som vám mohla ešte, čo som nespomenula, čo by som vám mohla poradiť, alebo máte ďalšie otázky, tak neváhajte napísať do komentára, alebo mi nechajte správu. Ďakujem, že ste video dopozerali do konca a teším sa na vás pri ďalšom zaujímavom videu. Ahojte.